Ahoj. Chcem sa s tebou podeliť o to, že ak má niekto potrebu hodiť na teba jeho sračky, to znamená, že vypluje na teba svoj humus a má teda potrebu ti naložiť, tak chcem ti pripomenúť, že teba sa to absolútne nemusí dotknúť. Ty odstrihni tohto človeka a opakujem, je to iba o ňom. Tu ukazuje, akú ona má úroveň a ty sa možno iba pousmej. Popraj mu, aby našiel po ceste zdravý rozum. A keď si myslím, že takýmto ľuďom to vôbec nedojde, že čo vlastne spravil,